Vidíte toto? Ako keď ráno nastupuješ v Margecanoch do robotníckeho osovaku. Je to taký tunel urobený zo siete. Slávnostný prípitok na zdolanie vrcholu. Dobré ránko, máme nový deň v mestečku Nová Elia. Krásne sa nám vyčasilo, hoci kosa asi bude stále. No ale my už čakáme na taxík do stanice Nanuvoja, odkiaľ odcestujeme ďalej vlakom do mestečka Ela. Sme na stanici Nanuvoja, ale do odchodu vlaku máme dobre 2 hodiny. A keďže si môžete všimnúť, že sme trošku obťažkaní batožinou, no trošku viac, než keď sme sem prišli, keďže sme si nakúpili plno konzumných suvenírov v Nová Eli, tak ešte si ideme niekde sadnúť a trošku sa zrelaxovať, pretože behať v kuse 2 týždne niekam bez oddychu, to si potom vyžaduje PN-ku po dovolenke. Vidíte toto? Kaviareň urobená zo starého autobusu. No a kde inde môže človek zamestnaný v dopravnom sektore stráviť čas do odchodu vlaku ako v niečom takom. Tak sa tam poďme pozrieť. Hello, sir. Opa, ale dobre to tu vyzerá. A pozrite, čo tu na tom autobuse veje. V mnohých podnikoch, kde sme boli, mali vyvesené rôzne vlajky. Avšak toto je prvý raz, kedy sme zahliadli aj našu slovenskú vlajku. Sadli sme tu ešte do takého miestneho podniku, lebo nás zaujali tieto fľašky. Tak je to nejaký druh zázvorového piva. Tak to poďme ochutnať. Čau. Taká zázvorová malinovka. Sme na stanici Nanuvoja, čakáme na vlak do Eli, ale je tu menší zmetok a príliš veľa balochov, takže nie som si istý, či oni idú tiež tým vlakom, ktorým my, alebo tu má prísť ešte nejaký pre nich, nejaký ten turistický, akým sme my cestovali pred 2 dňami. V tomto vlaku by sme zároveň mali vyskúšať ešte nižšiu triedu, čiže 3. triedu. Uvidíme, čo nás okrem otváracích okien v tomto vlaku bude čakať tento raz. Ako keď ráno nastupuješ v Margecanoch do robotníckeho osovaku.
Jazda treťou triedou v tomto vlaku mi náravne pripomína moje detské časy. Už si nespomeniem, čo to bol za konštrukčný rad vozňa, v ktorý sme takto jazdili, ak nešiel náhodou pantograf. A okná stále sa dajú otvoriť dvoma rôznymi spôsobmi. Sme vysoko v horách, čiže nie je ani veľmi horúco, krásne nás prefúkuje, čiže nádherná jazda. Ako ste mohli vidieť, výhľady sú tu nádherné, takže ak niekedy pôjdete do stanice Ela alebo aj ďalej, tak na úseku Nanuoja, Ela sú najkrajšie výhľady na pravej strane v smere jazdy vlaku. Zároveň vidno, že do stanice Ela klesáme a najväčším indikátorom toho klesania je to, že už sa palmy opäť objavujú častejšie. Opäť ide bufet, síce nie vozík s jedlom, ale opäť kto videl Dana Dreva, vie, čo má robiť. Hello, sir. What do you have there? Nestea. Nestea? Yeah. What is it? Nestea. You mean coffee? You mean some coffee? And is it with milk? With milk? So I would have one. Tak idem si objednať kávu, že to tak nosia občas strane. Thank you. How much? Mancho. One, two. Okay. To je 120. Famosa? No, thank you. Thank you. Do you have some special part there? Okay. Takže majú tu v tomto vlaku aj bufetový oddiel, tak sa tam neskôr pôjdeme pozrieť. Prechádzame cez úsek, kde sú tie lepšie výhľady zase na ľavej strane v smere jazdy a je to čosi také nádherné, že tu ľudia normálne zborovo hýkajú z toho všetkého. Do stanice Ela máme ešte zhruba pol hodinu jazdy, no ale tie výhľady nekončia. Je to tu čosi nádherné a človek naozaj nevie, na ktorú stranu vozňa sa skôr postaví, pretože v pravidelných intervaloch sú tu častokrát tie výhľady na oboch stranách a je to čosi nádherné. Proste Švajčiarsko je nádherné, ale na Srí Lanku nemá.
No a konečne sme v Ele. Akurát sme tu trošku na stanici pobludili, pretože sme potrebovali výjsť na opačnej strane, ako je staničná budova z druhého nastupišťa. A tak nás pustili asi len cez nejaký služobný priechod miestnej reštaurácie. Ubytovanie máme hneď tu vedľa železničnej stanice. Volá sa to Tunnel Gap Hostel. Som úprimne zvedavý, že ako to tam bude vyzerať, ale každopádne som rád, že sa mi podarilo nájsť také ubytovanie, ktoré nie je veľmi ďaleko od železničnej stanice, keďže dobre padne hneď po výstupe z vlaku si zložiť niekde veci a aj seba. No a konečne sme na ubytovaní a vyzerá to tu parádne. Tak sa poďme pozrieť na to. Tu sú miestne psy. Takto máme takú keby verandu. Tu už sa Saša vyvalila. Vstupná hala. A naša izba. Nutné podotknúť, že na začiatku si nás pani domáca pomýlila so Slovinskom, ale to sa stáva. Takto vyzerá naša izba. No, že by tu, hej. A toto je naša kúpeľňa, čiže to, čo je nutné. V princípe čisté, tie steny vyzerajú, jak vyzerajú, ale to treba brať do úvahy aj zemepisnú šírku a že tu je pomerne vlhko, takže takému niečomu sa počase človek nevyhne. V každom prípade veľmi oceňujem tú moskytieru nad posteľou, pretože už jak som len vypisoval svoje údaje, tak si na mne plno hmyzu zgustlo. A hneď vedľa ubytovania hádajte, čo tu máme. Ďalšia čajovníková plantáž. Na železničnú stanicu síce dobrý výhľad nie je, keďže tomu bráni všade prítomná vegetácia, ale v každom prípade, ak niekto stadiaľ to chce pokračovať ďalej vlakom, tak je to úžasná lokalita na ubytovanie. A za celé toto ubytovanie platíme v prepočte nejakých 17 € za jednu noc. Čo si myslím, že je veľmi priateľné. No, Saša si už našla svoje obete. Respektíve oni si našli mňa. Takže domáci tu majú 7 mačiek a 2 psov. A z toho 3 sa nám už prišli ukázať mačky. Vyviezol nás tu jeden zvláštny šofér. Nie celkom sa mi pozdával, ale v princípe všetko prebehlo hladko. Išlo o to, že druhú väčšinu prepravy taxikmi a tuk-tukmi si objednávame cez srilanskú aplikáciu Pikmi. No a keď sme si objednali tohto chlapíka, tak keď sme sa s ním už konečne stretli, tak ma poprosil, aby som zrušil túto jazdu, že on nás odvezie aj tak za tú istú cenu. No a keď som si potom pozrel ešpezetku auta, tak síce popis auta sedel, ale ešte sa tá ešpezetka líšila. A aj tak síce bol milý, ale niečo mi na tej milote nesedelo. Takže radšej som si ešte zapísal tú ešpezetku toho auta pre prípad, že by niekedy nejaký problém mohol byť s ním. Máme za sebou návštevu prvej zaujímavosti v Ele. Ide o buddhistický chrám nedaleko jaskyne z prehistorického obdobia. Na názov si teraz nespomeniem takto. Saša by sa tam zajtra veľmi chcela ísť pozrieť, dnes to už bolo zavreté. Je to pekne vysoko, ale sú odtiaľ aj nádherné výhľady do doliny.
Sme vo večernej Ele, pár krokov sme od chrámu prešli pešo, potom sme stretli prázdny tuk-tuk, tak sme ho zobrali. A ten tuk-tuk bol krásny príklad toho, ako sa snažia miestni zdierať turistov. No, zdierať jak zdierať. Lebo hovorím stále, v prepočte na eurá to nebol až taký veľký rozdiel, ale keď sa na to pozrieme z ich pohľadu, tak ako to zdierstvo môže byť. Za odvoz do centra mesta, čo je kus ďalej od nášho ubytovania, chcel tuk-tukár 700 rupí, pričom toľko sme platili za odvoz autom a nie tuk-tukom hore ku chramu. Čiže sme minimálne o tretinu nižšiu sumu mali platiť, ak by sme išli autom. No a tuk-tuky zvyknú byť ešte lacnejšie. Tak sme to nakoniec zjednali na 500 a zviezli sme sa úplne dolu. A teraz sa prechádzame takto po meste. Tak, toto je večerná Ela. Ako si môžete všimnúť, tak je to plno obchodíkov a je to väčšie také turistické centrum ako všetky ostatné mestá, čo sme zatiaľ videli. A je to tu drahšie, vyzerá to tak luxusnejšie, že mnoho takých reštaurácií, ktoré si myslím, že aj pre nás by už neboli že lacné alebo aspoň v pohode. Takže myslím, že sme v takom riadnom turistickom centre. No a kým sme zišli dole, najprv trochu pešo a potom sme zobrali tuk-tuk do mesta, tak sa nám zotmelo. S tuk-tukom sme trochu vyjednávali, ale nakoniec sme ujednali tú cenu, lebo nám dal podstatne vyššiu, ako by mala byť. A keďže zase sa nebudem dohadovať o pár centov, ale keď vidím, že je riadne predražený, tak zjednávame a zároveň je to aj súčasť tej zjednávacej kultúry, čo v tejto časti sveta je. No a keďže je večer, tak ideme trošku pozrieť obchody, suveníry, nejaké magnetky, pre sa potrebujeme odtiaľto a taktiež do lekárne, keď nám dochádza repelent a potom možno niečo zjesť. Tak tu môžete za mnou vidieť, ako to vyzerá. No, tak sme v reštaurácii, išli sme sa najesť a tiež tu máme džusy, ja mám marakuju, Oliver ananás a Oliver si dal toto včera, kotu a ja som si dala dozu, čo sú vlastne ako naše palacinky, niečím plnené, väčšinou sú na slano, ale som mala dneska chuť na sladké, ale teda tá porcia je riadna. Vidíte? Svetojanské mušky miestne, no. Dobré ránko, máme tu ďalší deň a dnešok začíname raňajkami priamo na ubytovaní, ktoré nám pripravila pani domáca. Poďme sa pozrieť na to. Mlieko asi v tejto zemepisnej šírke riskovať nebudem, ale to ovocie je parádne. Oh, thank you. A toto je perfektné, neviem, jak sa to volá, ale je to super. Ešte stále sa snažíme stráviť raňajky a ja by som tu zvládol vylihovať aj celý deň. Proste paráda, až na ten hmyz, je tu toho nenormálne veľa. A už majiteľka to miestami rieši tak, že zem naprska niečo podobné biolitu. A vtedy hmyz dá trošku pokoj, ale to len na chvíľu. Vezeme sa teraz zase v tuk-tuku do takého jedného dobrodružného parku, kde by mali byť rôzne atrakcie, vrátane možnosti turistiky. A s tou aplikáciou PickMe narážame na dosť veľké problémy, keďže je viac než evidentné, že toto miesto je asi najviac skazené turizmom, tak sa tak chovajú aj miestni šoféri. A jednoducho, pokiaľ chceme ísť len v rámci mesta, tak v rámci tej aplikácie vôbec nevieme zohnať nič a musíme tu natvrdo zjednávať ceny.
a mnohí majú ešte takú tendenciu robiť také veci, že dohodneme sa na nejakej cene, ideme im zaplatiť, dajme tomu 1000 a oni zahlasia, že nemajú vydať. Takže ak tu niekedy prídete, treba sa obrniť trpezlivosťou voči tým ľuďom, minimálne tou trpezlivosťou, lebo vedia dosť pokaziť náladu takýmito vecami. Myslím si, že ak dotyčný aj nebude mať na rozmenenie, tak takýmito obchodíkmi sú tu lemované. Je tu lemovaná celá cesta až na kopec, takže si myslím, že bude kde rozmeniť tie peniaze, ak by chcel špekulovať. Tak a sme hore. Nakoniec sme mu tú 1000 nechali dobrovoľne, hoci sme sa dohodli na 800-kách. Lebo išlo o to, že posledný úsek cesty už nebol vôbec vyasfaltovaný, bola to len taká prašná lesná cesta, cez ktorú ten tuk-tuk mal čo robiť, tak sme si povedali, že asi chápeme, prečo pýtal tú 1000 hneď na začiatku. No ale poďme sa popozerať ďalej, že čo tu je. No tak sme sa rozhodli ísť úplne hore na Little Adams Peak, ale nie takým tým bežným turistickým chodníkom, ale takým lanovým chodníkom. No a zároveň, ak za mnou vidno také lana, neviem, ja ich tu takto neviem zaregistrovať, no skrátka Saša sa rozhodla potom zletieť dolu na takej lanovej dráhe. Snažila sa na to zlomiť aj mňa, ale ja som si našiel pomerne dosť pádny argument na to, prečo nie, keďže maximálna nosnosť celého tohto systému je 100 kg. No a ja som prišiel na dovolenku so 111 kg a teraz som sa vážil, mám 107, čiže mám 7 kg argumentov, prečo nie. Tak a už ideme. Je to taký tunel urobený zo siete a je to pekne nestabilné tu. Medzi nami musí byť najmenej metrová vzdialenosť, ak sme viacerí v jednom z takých tunelov. No a ak by sme sa s niekým oproti idúcim mali stretnúť, tak musíme počkať na jednej z takých platformiem. Vyslovene ako keby sme sa mali niekde v nejakej stanici vykrižovať. Tak a už sa blížime k vrcholu. Ono sa to nezdá, ale keď sa človek takto hojda na tých lanách, je to celkom namáhavý výstup, hoci to nie je ďaleko. Ale ešte v kombinácii s tou horúčavou sa začnete cítiť po chvíli veľmi dobre. Posledný úsek je už takýmito doštičkami vystlaný. Opa. Hello. How was it? Perfect. Yes. Po krátkom oddychu ideme ďalej a už nám stačí len vyšľapať tieto schody. Sú pekne strmé. Ale za chvíľu dosiahneme svoj vrchol. Tak už sme skoro hore. A inak táto cesta cez ten Skywalk nás stála
nejakých 2000 rupí na osobu, čo je nejakých 6 eur približne. Takže to nebola nejaká horibilná suma. A keď už sme tu, tak sme si povedali, že vyskúšame aj takúto atrakciu a bolo to super. Ono aj na Slovensku sú takéto veci, ale je to predsa iné takto výjsť na nejaký srilanský vrch, keď už sme na tej dovolenke na tých cestách. Tu sa dá kúpiť nejaká voda, možno aj čerstvé džusy. A tu už je vrch a brutálne výhrady. Tak a sme hore. Dosiahli sme svoj vrchol. Je to tu čosi nádherné, tie výhľady. A dokonca tu vidno aj zimujúce lastovičky, alebo beloritky a možno oboje. Bohužiaľ, ja ich až tak nerozoznám. Ale ešte som si to aj preveroval, že niektoré, dokonca aj tie, čo zalietávajú na Slovensko hniezdiť, takže chodia zimovať práve sem, aj keď mnohé uprednostňujú africké krajiny. Sme hore a je to úžasné, tie výhľady. Krásne. A je dosť teplo, hlavne takto na slnku, ale dá sa to a zase nebola to nejaká dlhá túra, fakt to bola iba chvíľka po tých schodoch. Potom už ako sme zišli z tých lán, tak je to úplne super. A vlastne ideálne časovo, že ešte aj niečo ďalšie stihneme dneska. Minimálne tu zipline. Tak, slávnostný prípitok na zdolanie vrcholu. Na zdravie. Na zdravie. Zaujímavé. No ako výhľady sú tu nádherné. Oplatí sa tu jednoznačne prísť, aj keď máte trošku strach z výšok. Ale obávam sa, že ak ho máte väčší ako ja, ako ten strach z výšok myslím, tak sa vám tu bude chodiť veľmi ťažko. Predsa len človeku sa chodí blbo, keď sa mu klepú nohy. Naspäť sa už vraciame klasickou cestou. A v princípe sme asi veľmi dobre urobili, že sme išli po tých mostoch hore sieťových, pretože tie schody tu, no, kolena nám už teraz nadávajú, keď ideme dolu.
Okay, so Takže Saša nejde na operáciu. Teraz som dostala ešte takú hygienickú čiapku pod kľúbu, čo je podľa mňa super nápad a prvýkrát to takto vidím. Okay, you are ready? You're going right? Yes. Bye. Ah, thank you. No takže Saša už išla hore na plošinu, odkiaľ ju spustia úplne dolu a ja som dostal za úlohu ju natočiť z tohto balkóna, jak pôjde. Atrakcií máme teda na dnešný deň dosť. Ideme pohľadať nejaký tuk-tuk, ktorý by nás zobral dolu do mesta, pretože čas nášho pobytu v LA sa kráti a musíme sa pripraviť na odchod na cestu vlakom. Domáci boli takí dobrí, že hoci už sme checkoutnutí z ubytovania, tak nám dovolili nechať si tam svoje veci a ešte nám sľúbili, že sa budeme môcť osprchovať pred dlhou cestou, pretože nás čaká cesta nočným vlakom na Srí Lanke. A sme v centre mesta. Keď sme oslovili tuk-tukára hore, tak zase na nás vyskočil, že nás dolu vezme za 1000. Ako hovorím, v princípe to nie je veľa, ale stále som presvedčený, že premršťujú tie ceny a už len za ten bojkot tej aplikácie si zaslúžia, aby sme im to všetci trošku okorenili, ktorí sme tu. Tak som na ňo vybehol, že hore nás vyviezli za 800, tak trošku na mňa škaredo pozrel, ale privolil, no a sme sa dolu zviezli za 800. No, obed máme už na stole, k tomu zázvorové pivo, Saša to stále riskuje s ovocnými šťavami, ja už radšej nie. Volá sa to kurma, ja mám kuraciu, Saša zeleninovú. Tak si prajeme dobrú chuť a potom už utekáme na ubytovanie. Posledné nákupy za nami, my sa už zberáme na ubytovanie. Ideme si dať sprchu, zobrať veci a potom si objednáme tuk-tuk do stanice Badulla, kde nastúpime na náš nočný vlak do Colomba. Ešte sme sa zastavili v obchode po sladkosti pre dcerku našich hostiteľov. A chceme sa aspoň takýmto spôsobom revanšovať za to, že nám umožnili uskladniť si u nich naše batohy, kým budeme v meste, keďže už sme checkoutnutí. No a zároveň nám ešte sľúbili, že sa budeme môcť u nich osprchovať, takže aspoň takýto spôsob odvďačenia sa za túto drobnú pomoc. Takže už vysprchovaní, na ubytovaní sme si ešte dohodli odvoz a dozvedeli sme sa koreň problému s aplikáciou PickMe. Vyzerá, že to tu bojkotuje samotné mesto a nie je tej aplikácii umožnené poskytovať odvoz cestujúcim s tým, že samotné mesto tu má nejakú svoju aplikáciu, ktorú sme my nevedeli využívať a ktorú sme ani nejak nenašli, alebo sme si to len nevšimli. Čiže celý problém bol tam. V každom prípade pani na ubytovaní nám zabezpečí odvoz do stanice Badulla, odkiaľ potom pôjdeme nočným vlakom cez Nine Arch Bridge a ešte aj cez jednu slučku nedaleko Badully.
Za mnou môžete vidieť staničnú budovu stanice Badulla. Ide o koncovú stanicu trate Colombo, Kandy, Badulla. Vyzerá to, aspoň podľa tých informácií, čo tam sú, že stanica tu bola otvorená v roku 1924 a v princípe mám pocit, že sa tu odvtedy ani veľmi veľa nezmenilo. Veľmi sa mi páči tá tabuľa odchodov vlakov, ktorá tam je. Veľmi mi to pripomína staré filmy o československých železniciach. Zároveň tu stále platí systém, že kým nie je čas odchodu vlaku, na nástupište sa človek nedostane. Takže nás vlastne ešte asi čaká pred vstupom do vlaku jedna kontrola lístkov. Ďalšia kontrola cestovných lístkov bude, keď príde sprievodca vo vlaku. Tu môžeme vidieť pravidlá odosielania zasielok vlakom, keďže ideme vlastne vlakom, ktorý je kategórie Night Mail Train. A tu už pán asi pripravuje zasielky. Z týchto pokynov je možné vyčítať, že je možné prepraviť vlakom aj motorku. Akurát musí mať všetky platné doklady a podobne. Krásne vidno, že pokladňu máme rozdelenú na okienko pre 3. triedu, 1. a 2. triedu a rezervácie. A zároveň hore môžeme vidieť aj cenník cestovného medzi jednotlivými tarifnými bodmi. Pán, ktorý kontroluje cestovné lístky pri vstupe na nástupište, má pri sebe stolík a ten šuflík v tom stolíku je plný lepenkových cestovných lístkov. Skúsil som sa tam ísť opýtať, reku, že si nejaké vydrankám domov na pamiatku, avšak bolo mi povedané, že tieto cestovné lístky, ktoré sa vyzbierajú, následne putujú na recykláciu a vyrobí sa z nich novinový papier a ide to potom na tlač novín. No a my sme si mysleli, že z toho viaduktu a z tej slučky niečo budeme mať. No neuvedomili sme si na poslednú chvíľu, že sa tu tak rýchlo stmieva. Takže možno niečo uvidíme, ale poďme. Čo sa týka tohto nočného vlaku, ktorým pocestujeme, tak v minulosti tu boli zaradené do tejto súpravy aj lôžkové vozne, avšak neviem, kedy ich prevádzku zrušili a to najlepšie, v čom sa človek môže na tomto vlaku zviesť, v čom pocestujeme aj my, je 2. trieda, ktorá má zároveň privlastok Sleeperette. Netuším absolútne, čo od toho máme očakávať. Rátam s tým, že to najskôr budú len nejaké sklopné sedačky, takže som možno rovnako ako vy plný očakávaní, že čo to nakoniec bude. Nosíme stade, sú dvere zavreté. Second class. Ešte? Hej. Náš vložen, takže sú to také sklápacie sedačky. A náš je 31. Nie, 33 a 34. Ďalej. Tu. Že jedno pri okne miesto. Poteší. Takto vyzerá 3. trieda s názvom Sleeperette v nočnom vlaku. Klíma žiadna, ale sú tu ventilátory, čo ako keď je človek spotený, je celkom príjemné, ak to na ňo zafúka. Môžete vidieť, že sedadlá sú polohovateľné. Tu je nejaký priestor na batožinu. A
My sme v druhej triede Sleeperette a tá vyzerá takto. Čiže na pohľad trošku lepšie sedačky, taktiež polohovateľné, taktiež s ventilátorom a čaká nás dobrých 12 hodín v tomto vlaku. Bože, toto až Lemešová uvidí. Konečne teda sedíme usadení v nočnom vlaku do stanice Badulla, do stanice Colombo Fort a sme obaja zvedaví, že ako vlastne cesta bude prebiehať. To, ako prebiehala, si ale necháme na ďalšie video, takže nezabudnite na tie klasické YouTubeové odrhovačky v podobe lajku a odberu, ak ste tu noví, a nezabudnite, meškanie je bonusová jazda zadarmo. Nazdar!